prikročíme k vyžrebovaniu kategórie kadetov finálového turnaja majstrovstiev Slovenska. Vložíme do súdia Svidník a Žilinu. To sú kluby, ktoré vyhrali oblastné skupiny a tým priradíme číslo 1 a 5. Takže číslo 1 bude mať kto? Žilina. A teda číslo 5 bude mať Svidník. Ostatným družstvám, ako je Nové Mesto, Stará Ľubovňa, Humenné a Vranov, dožrebujeme čísla v poradí. Bude sa hrať 6-členná skupina, každý s každým. Číslo 2 vyžrebujeme komu? Vranov nad Topľou. Vranov nad Topľou. Číslo 3 bude mať kto? Nové Mesto nad Váhom. Nové Mesto nad Váhom. Číslo 4 bude pre koho? Eška Chemes Humenné. Humenné. A číslo 6? BKM Stará Ľubovňa. Stará Ľubovňa. Takže rekapitulácia kategórií kadetov, kde sa stretnú všetci v jednej 6-člennej skupine, každý s každým. Číslo 1 má Žilina, číslo 2 Vranov nad Topľou, číslo 3 Nové Mesto nad Váhom, číslo 4 Humenné, číslo 5 Svidník a číslo 6 Stará Ľubovňa. Ďakujem.